Ahojte všetci moji odberatelia, je tu moje druhé videjko a dneska toto videjko je o mojich prvých potkamoch. Volajú sa Lukino a Edko, ale zistil som až neskôr, že sú to baby a tie mená už im nebudem premieňať, lebo sú na ne zvyknuté. Sú to sestry a Lukino je o trošku menší od Edka. Majú alergie. Lukino má alergiu na prach a Edko má alergiu na pel. To znamená, že keď zacítia, v tomto prípade Lukino, ten prach, no tak začne kýchať a takisto aj Edko. Mám ich už 2 mesiace, ale majú 4 mesiace. Oni sú vycvičení, takže oni nekúšu a nekúšu ani cudzích ľudí, ani keď tam dám nejakého iného potkana, no tak ostatní potkani by ho hneď zbili, ale títo nie. Tí ho zoberú ako svojo a popravde si ho tam ani nevšímajú. Jak tak môžete vidieť, veľmi radi kúšu a rozoberajú veci. Tuto bol toto. Hej. Tam diera. A ešte neviem, čo tu všetko porobili. Ale viem, že v tomto ničení sa im darí veľmi dobre. Môžeme si ich aj vypustiť. Lukino. No nic. Tak, aby ste ich takto krásne videli. Lukinko. Edko. Sú zvyknutí na manipuláciu na rukách. A potom ešte aj oni vám dokážu behať po celom tele, si vyskočia na chrbát a tak. Lieky na tie alergie zatiaľ neberú, ale no, moc tým liekom ako neverím, no tak im ich nebudem kupovať, ale možno vyskúšam. Ostatní moji potkani nemajú žiadne alergie, len títo. A z jakého dôvodu, tak to ja neviem. Pochádzajú zo Superzo. A tuto, jak vidíte, sa hrajú. To nie je bitka, oni sa takto hrajú. Tá hra podľa mojich odsledovaní spočíva v tom, že taká bitka, ale vyhráva ten, ktorý udrží toho druhého viac na chrbáte. A väčšinou to prehráva Edko. Kebyže mám povedať, že prečo si kúpiť potkana, tak určite poviem, že je s nimi no, sú strašne nadlho. Ako fakt vás to oni potrebujú furt pozornosť, lebo sa potrebujú hrať. Ale je to celkom milé zvieratko, aj prítulné.
A ešte čo môžem povedať k ním je tak, že chodím s nimi na prechádzky. Áno, počuli ste dobre, na prechádzky. Len po dvore majú špeciálne vodítko. A to vodítko je konkrétne pre Lukina, lebo veľmi rád uteká a Edko zase taký není, ten sa drží pri nohe, že toho môžem mať aj na voľno. Ďaleko nechodím, len po dvore, lebo oni aj tak veľa neprejdú, im stačí ten kúsok a hotovo. A chodím aj s Ľudskou na prechádzky. Jo, to je toto. A to je tak všetko o mojich potkanoch. Keď budete mať ešte nejaké otázky, napíšte mi do komentárov a ja vám na ne odpoviem. A teraz prejdeme k druhej časti videu. Druhá časť videa spočíva v tom, že som chytil toho ujdeného potkana. Minule som nepovedal jeho meno, ale volá sa Dumbo. A bol na úteku 2 dni. Čože o 1 deň menej ako jeden krpec. Chytil som ho až tak na večer a ja na večer už moc nedávam videá, takže preto to vložím do tohto videa. Dokúsal ma, ale fakt jak hovado, aj cez zvárackú rukavicu. Keď vyjde, no tak potom bude fotka v šorte. A teraz môžeme prejsť k tretej časti videa. A tá je taká, že u mňa už sú na predaj potkani. Konkrétne títo samčekovia. Je ich 6. A 5 sú takí, že bieli, teloví alebo telovo-bieli. Teda 4. Nie, áno, 5. A jediný je takýto jeden. Potom ešte sú na predaj aj tieto samičky. Nie všetky, len niektoré. Napríklad ako ľudská, tá sa určite nepredáva. Ale teraz budem mať veľa malých a ten, kto by mal záujem, môže si povedať, akú farbu chce. Lebo teraz mám veľa malých a snáď tam bude nejaká. Viem, že najkrajšia je táto, lebo takejto farby potkana má strašne veľa ľudí, čo vidím. A dneska vyjde ten short o vývinu malých potkanov. Na tomto videu to nebude, ale začali im raz chlpky, ako ste včera mohli vidieť. A už začali aj loziť. Konkrétne tuto ich nevidíme loziť, ale lebo momentálne spia. Tuto, kde sú tie samičky za nimi. Tamto je ich mama. Čo by som ešte také povedal? A vyšiel druhý samec, no tretí teda. Čiže štvrtý bude tam, čiže vám ho môžem ukázať. Wow. To je ten utečený, čiže Dumbo. Už sme na konci videa. Jak sa vám video páčilo, určite mi dajte like
a odber, aby som mohol pokračovať v takýchto videách, ktoré vás snad zaujímajú. Viac ako 98% tí, čo pozerajú na moje videá, nemajú odber, tak ho prosím dajte, nestojí vás to nič a podporíte tým mňa a moje zvieratka. Ešte som chcel povedať, že za 10 odberateľov bude vlog. Celodenný vlog. Aj ako ráno stávam, no proste celý deň, čo budem robiť. Čiže krmenie a tak a ešte ten short o vývinu potkanov vyjde. Čaute, ďakujem.